konkurencka, pretože aj Vyšná Šebastová má zatiaľ zapísaný čas na 3. mieste 22,31, ale teraz už Ženy Šindliar, posledný útok prvého kola na dočnácovskej súťaži Kutokulkovej, štartujeme práve teraz. Na prvom mieste sa na ženskej kategórii družstvo z Raslavy drží veľmi, veľmi dlho, 19,89. Aj napriek tomu, že je to 19-kový čas, zatiaľ stačí na prvé miesto. Ak sa nemýlim, 4. miesto. A tým pádom odsunú ženy zo Svitníka a posunú im.